Začínajú sa správy po slovensky na programe Rádio televízie Stará Pazova. Na dnešnom 11. zasadnutí obecného parlamentu Stará Pazova väčšinou hlasov boli schválené rozhodnutia o vypracovaní plánu podrobnej regulácie južnej komunálnej časti Stará Pazova, ako aj zmeny generálnej regulácie jednotlivých sídlisk kvôli plánovaným investíciám v obci. Po schválení doplnkov rokovací program obsahoval 39 bodov. Schválené sú rebilancie finančných plánov, ustanovizní a podnikov, ktorých je zakladateľom obec. Strediska pre kultúru, ľudovej knižnice, Domu zdravia, Červeného kríža, turistickej organizácie, predškolských ustanovizní, Poletárec a Radosť, ako aj rebilancia rozpočtu všetkých 10 miestnych spoločenstiev za rok 2021. Výborníci schválili aj nové zmenené štatúty miestnych spoločenstiev a založenie Rady pre miestne spoločenstva s cieľom lepšej koordinácie, v ktorej sú predsedovia všetkých 10 miestnych spoločenstiev. Jednej časti zasadnutia zúčastnil sa aj predseda obce Stará Pazova, Đorđe Radinović. Výbornícke otázky neboli. Prezident Aleksandar Vučić ohlásil dnes, že počas prvej polovice roka 2021 do Srbska bolo investovaných viac ako 1 720 000 000 eur priamých investícií, čo je o 19% viac v porovnaní s rovnakým obdobím minulého roku. Mám nádej, že budeme pokračovať v druhej polovici roka. Podobne uviedol Vučić počas návštevy inžinierského strediska v továrni ZF Srbsko v Pančeve. Spresnil, že je najviac investorov z Nemecka. Keď som sa stal premiérom v nemeckých spoločnostiach v Srbsku, bolo zamestnaných okolo 17 000 ľudí. Dnes ich je okolo 71 000. Je to ohromný pokrok a nemecké podniky Srbsko považujú za kvalitné územie na rozvoj svojho podnikania, uzavrel Vučić. Ministerka baníctva a energetiky Zorana Mihajlovičová dnes vyhlásila, že Srbsko bude mať najväčšiu baňu zlata a medí v juhovýchodnej Európe a po Poľsku budeme druhým najväčším výrobcom týchto kovov v Európe. Baňa Čukarupeky by mala byť otvorená na jeseň. Vysvetlila, že ide o zelenú, digitalizovanú baňu a vďaka súčasným technológiám je možné baníctvom sa zaoberať aj na ekologický spôsob. Medzinárodná skupina vedcov, medzi ktorými je aj chorvátsky imunológ Luka Čičin-Šajin, izolovala protilátku, ktorá reaguje na nový delta kmeň koronavírusu. Čičin-Šajin vysvetlil, že ide o medikament, ktorý znemožňuje vírusu dostať sa do buniek, čím sa zastavuje reťazec jeho šírenia v organizme. Delta kmeň koronavírusu je v obehu a je potrebný určitý čas, aby sa stal dominantným. Vyhlásila dnes virusologička Tania Jovanovičová a počiarkla, že je masové očkovanie prioritou. Dodala, že s odhalením každého nového kmeňa vírusu potrebné je zvýšiť aj úroveň kolektívnej imunity. Už niekoľko dní je počet novonakazených v staropazovskej obci minimálny. Denne sa testuje okolo 40 pacientov, medzi ktorými sa asi každý druhý, tretí deň zjaví aj niekto pozitívny na koronavírus. Potvrdil pre radiotelevíziu Stará Pazova Duško Kolžič, epidemiolog. Momentálne je malý záujem o očkovanie a doteraz bolo v staropazovskej obci rozdelených ponad 37 000 dávok vakcíny. V stredisku pre prevenciu Stará Pazova denne zaočkujú okolo 30 občanov. Vakcínu môžu dostať aj tí, ktorí nemajú pozvanie z e-správy. Dostupné sú Pfizerova a Sinopharm vakcína pre prvú dávku, ako aj ruská Sputnik V pre revakcináciu. Na štvrtok 15. júla, teda zajtra, kvôli plánovaným prácam v elektrosieti bez elektriny zostanú spotrebitelia v Starej Pazove v jednotlivých uliciach. Od 8.30 po 10.30 ulice Svetozara Markoviča, Komenskova, od čísel 26 a 13 do konca, Bratov Feldiových, Učiteľská, ulica Vladimíra Hurbana, od začiatku ulice po úhol z ulicou Ferdu Kláčika, spotrebitelia obytnej budovy vedľa námestia Slobody.
Od 11. po 13. hodinu bez elektriny zostávajú ulice Cyrila a Metoda, párna strana od čísla 6 po 112 a nepárna strana od čísla 5 po 101. Tiež ulica Ferdu Kláčika od začiatku do uhla ulice Vladimíra Hurbana. Miloša Trňanského, ulica profesora Michala Filipa od začiatku po čísla 23, čiže 14. Po dnešnom tropickom dni podľa predpovede meteorológov zajtra nás očakáva prevažne slnečný a teplý deň, ale trochu sviežejšie ako dnes. Popoludní sa očakáva rozvoj oblačnosti, dážď, ale aj lokálne búrky. Fúkať bude slabý severozápadný vietor, na východe Banátu mierny juhovýchodný. Minimálna teplota bude v rozpetí 20 až 26 stupňov, kým maximálna dosiahne 32 až 36 stupňov Celzia. Na dnešok v našich správach bolo by to všetko. Ďakujem vám za pozornosť.